Tu je Instakit 1, detský foťák s okamžitou tlačou. Pamätaj, že microSD karta nie je v balení, je potrebné ju dokúpiť zvlášť, bez nej foťák iba tlačí. Tlačidlo Power zapína a vypína kameru. Spúšť slúži na fotenie alebo spúšťanie videa. Šípky hore a dole používaš na pohyb v menu. OK potvrdzuje výber. Back ťa vráti o krok späť. Stlač spúšť pre fotku. Fotku po vytlačení opatrne odtrhni cez zúbkovanú odtrhávaciu hranu fotoaparátu. Vyjde fotka, ktorú si jednoducho nalepíš do albumu. Prepnite do videorežimu a spúšťou natočíš klip. V menu nájdeš aj hry alebo hudobný prehrávač, to už je na tebe, čo vyskúšaš. Keď dôjde papier, otvor kryt, vlož novú roľku a uisti sa, že koniec vyčnieva von. Ak papier vložíš opačne, netlačí. Ak sa zasekne, vytiahni ho a vlož znova. Instakit One. Jednoduché fotenie, natáčanie a okamžitá tlač. Fotky si potom spoločne môžete nalepiť do albumu, kde budete mať uchované svoje spoločné spomienky. Pred prvým použitím nabité zariadenie na 100%. Nikdy nenechávajte prístroj dlhodobo úplne vybitý. Inak už nemusí nabehnúť. Pre ideálnu životnosť batérie je najlepšie držať ju medzi 30 až 80%.